Karitatívne podujatie nášho klubu s názvom Hviezdy deťom nezastavila ani korona kríza. Túžili sme udržať niť kontinuity, čo bolo želaním aj viacerých partnerov tohto projektu. Cieľom bolo pokračovať v pomoci podporovaným subjektom, ktoré ju v dnešnej situácii potrebujú viac ako inokedy. Koncom roka sme viacerých z obdarovaných prekvapili nečakaným šekom. 12. ročník projektu obľúbeného medzi návštevníkmi i osobnosťami športu, kultúry a showbiznisu prebehol inak než po minulé roky. Cieľ zostal nezmenený. Napriek všetkým obmedzeniam a ekonomickej kríze sa nám s podporou tradičných darcov podarilo prekročiť sumu 20 tisíc eur a navýšiť výťažok z predchádzajúcich 11 rokov vo výške 218 tisíc eur. Myšlienku hviezdy deťom tento rok podporili majsterka sveta a olimpijská medailistka Zuzana Reha Štefečeková, olimpijský víťaz Michal Martikán, hokejové legendy Marian a Marcel Hosovci, jeden z najrychlejších európanov Jan Volko, skvelí lyžiari bratia Žampovci a miliónový youtuber Peter Altov alias Exploited a moderátori Junior a Marcel. Všetkým, ktorí aj v komplikovanej situácii pomohli, úprimne ďakujeme.